Ahojte kamaráti. Dnes vás naučím, ako sa robia tie najkrajšie fotky. Viete, čo je na fotení najdôležitejšie? No predsa svetlo. Bez neho by sme nevideli vôbec nič. Predstavte si, že fotoaparát je ako naše oko. Keď je veľa svetla, zrenička sa nám zúži. A keď je tma, rozšíri sa, aby sme videli lepšie. Presne tak funguje aj clona vo fotoaparáte. Clona je taká malá dierka, ktorá sa otvára a zatvára. Keď je slnečný deň, clonu privrieme, aby na fotke nebolo všetko príliš biele. A keď fotíme večer, clonu otvoríme do Korán, aby sme zachytili čo najviac svetla. Ďalšia dôležitá vec je čas, ale nie ten na hodinkách. Vo fotoaparáte sa mu hovorí čas uzávierky. Je to vlastne čas, ako dlho necháme svetlo dopadať na snímač. Keď chceme odfotiť niečo, čo sa rýchlo hýbe, napríklad letiaceho motýľa, potrebujeme veľmi krátky čas. Cvak, a motýľ je na fotke ostrý ako britva. Ale keď chceme odfotiť napríklad tečúcu vodu v potôčiku tak, aby vyzerala ako jemný závoj, potrebujeme dlhý čas. Necháme uzávierku otvorenú a voda sa na fotke krásne rozmaže. A čo je to ISO? Predstavte si, že ste v tmavej jaskyni. Keď zvýšite ISO, je to, ako by ste si zasvietili baterkou. Zrazu vidíte všetko jasnejšie. Ale pozor, príliš veľa ISO môže na fotke urobiť taký digitálny šum. Takže si to zopakujme. Klona, čas a ISO sú traja najlepší kamaráti každého fotografa. Keď sa ich naučíte správne používať, vaše fotky budú vyzerať ako od profesionála. A teraz to najdôležitejšie, kompozícia. To je spôsob, ako si na fotke usporiadate veci. Skúste napríklad pravidlo tretín. Rozdeľte si obrázok na 9 rovnakých častí a to najdôležitejšie umiestnite na priesečníky čiar. Tak a teraz hor sa do fotenia. Vezmite si foťák a skúšajte, čo všetko dokáže. Uvidíte, že fotenie je veľká zábava. A nezabudnite sa so mnou podeliť o vaše najkrajšie fotky. Ahojte na budúce.